Nemal byť viacej taký hodne. Jak vidíte to tu chybu? Akože asi to strašne dostal. Vôbec. To bude taká čistá pečka, že neprišli známky. Chlapci, jasné, že to je peťka. Ja sa ani neotváram. No ja sa neotvorím, ja nemám dáta. Chlapci, dám, vieš. Dobre, sme tu všetci. No, Jeguš, zapínaj screenshare a paint. ide som na to. Ideme. To. Op, pardon. Dobre, takže náš plán bude uniesť triednej syna. Všetko, dal som do toho môj najväčší research a zistil som, že pracuje v Alparku. A jeho zmena a vždy končí o 15:00. O 3:00 končí. Takže našim plánom bude zobrať auto, ísť do podzemnej garáže, počkať si ho, ako pôjde dole eskalátorom a potom ho nejak uspať nejakou látkou. Nemôžete ho zabiť, iba ho uspať. Keď ho zabijete, sme done. Už nezrobíme nič. Dobre. Ak jeho capturnete, potom treba natočiť nejaké video. Aby sme vedeli s triednou komunikovať, že máme jej syna a vybaviť celú vec. A už ostatné veci nechajte na mňa, ja jej zavolám a už dohodneme sa na podmienkach. Je všetko jasné? Áno. No chlapci, takže kedy začíname? Toto nemyslíš vážne, Bonifác. Vždycky to ísť s tebou. Už sme začali dávno. To je ale babrak. Ja Koho som si si mi úplne našli? jedno, chlapci. No to není výhovorka. Toto je dôležitá vec, ide ti o známku. Dobre, no. Máme chlapci ešte nejaké otázky? Ja by som mal otázočku, koľko týždňov sa nachádza v jednom roku? Na to nemám čas, ideme riešiť biznis. Čaute.
vodič, viete, koľko sa jazdí na Pereši? Tak na takú dedinu by som povedal, že 90 je dobrá rýchlosť. Čo sú to tam za zvuky? Ale netreba, poďte sem, rozprávame sa, ne? Aký bol problém? Išli ste veľmi rýchlo, pán vodič. Máte nejaké dôkazy? Máme vás natočené. Ale tak všetko sa dá vyriešiť, pán policajt. Každý má svoju cenu. Počúvanie, mali by sme sa aj pozrieť do toho kufra. Tak, poďme sa pozrieť. Ale páni, vždycky sa dá nejak dohodnúť. Nemusíme takúto drámu robiť takto na ulici pre všetkými. Aký to má zmysel? No chlapci, takto vám, hej, máme jeden telefonátik, ktorý všetko vyrieši. Hej, sekundičku, hej. No hej, dám vám ich, hej, dobrá. Pán Sandokan, ale tak viete, my sa vždy nejak dohodneme. Áno? Jasné. Hej. Nie, nič sa im nestalo. Prepačte, to sa to nikdy nestane. Prepačte. No tak chlapci, ja som vedel, že my sa vždycky vieme nejak dohodnúť. Ďakujem za spoluprácu, nikto nemusel. Pozdravujte Dona Sandokana. Jasná vec. Majte sa. Príjemný deň. Príjemný deň. Aj vám. Aj Użyła do celi pana. Prosím, Barnová. Zdravím, pani Bagdová. Máme vašho syna. Kto volá? To vás nemusí zaujímať. Ale prečo máte môjho syna? A kto ste? Ak ešte chcete vidieť vašho syna, dajte nám svoje heslo. Heslo? Heslo do čoho? Heslo od vašho Edupage. No, ale to nejde, však to je GDPR. A čo s tým? Ide o vašho syna. No, ale ako si to predstavujete? Výmenou hesla za vašho syna zajtra o 15. v parku pri škole. Mám pre vás to heslo. Vymám si. V poriadku patrí.
Že kto je škurý? Áno, otvoriť a fakt neviem. Však otvoriť ho viem, ale to už neviem.